interrupciu, ako je možné, že žena má právo do 10 týždňov veku plodu sa rozhodnúť, či pôjde alebo nepôjde na zákrok. Je to legitímny zásah do práva na život. Mimochodom, keď hovorím o tomto, interrupcie vyvolávajú niekedy veľké vášne na Slovensku, keď sa táto téma otvára. Základom diskusie o interrupciách je to, že sa rešpektujú tí, ktorí majú silné náboženské presvedčenie a neuznávajú interrupcie, s tými, ktoré interrupcie uznávajú. Čiže obyčajný rešpekt, lebo právna úprava je dobrá. Žena sa môže rozhodnúť, nikto ju nemôže nútiť. Čiže ak niekto je tak nábožensky presvedčený, že nesúhlasí s interrupciami, no tak nepôjde na interrupciu. Ak niekto súhlasí a nemá s tým problém, takúto možnosť má. Verte mi, keby sme zakázali ženám na Slovensku slobodné rozhodovanie v tejto téme, tak sa tu vytvorí čierny trh, ktorý je veľmi nebezpečný pre mladé ženy, lebo sa vykonávajú zákroky vo veľmi zlých zdravotných podmienkách, alebo by ženy cestovali za zákrokmi do zahraničia, čo potom nič nerieši.